Za mnou Castillo de la Duquesa a na tomto pozemku idú stavať prekrásny projekt. Developer je Abu, čo je špičkový developer. Budú tam aj jednospálňové byty, ale aj budú tam aj penthousey, štvorspálňové veľké byty. A ako vidíte, máte vlastne prvú líniu, prekrásnu promenádu, ktorá odtiaľ vedie do prístavu Puerto de la Duquesa, a potom pokračuje ešte do Sabiny Yasu.